Šírením múdrosti učenia kabaly vo svete chceme iba jednu vec. Aby ľudia vedeli, že naša evolúcia v tomto svete zahrňuje také štádium, kedy si jeden uvedomuje, že jeho život je nezmyselný, bezvýznamný. Neviem, ako uniknúť tejto otázke ani ju zodpovedať a v tomto štádiu je kabala metódou odhaľujúcou svetlo takejto osobe. Ľudia sa musia stotožniť s tým, čo učenie kabaly ponúka. A ak nie, tak to nie je pre ňa. Potrebuje viac rásť. Možno potrebuje ešte zo pár rokov. Ja nerozhodujem pre človeka, či potrebuje prísť a študovať kabalu. Znova. Ak je človek dostatočne dospelý, je zrelý a ak má spaľujúcu otázku a nevie, prečo existuje, aký je jeho účel, zmysel, potom je táto metóda preňho. Ináč nie. Sú miliardy ľudí vo svete dnes v tejto kríze. Depresia je chorobou číslo 1 a drogy sú druhou. A skutočne sú výsledkom toho. A rovnako rakovina je priamym výsledkom neschopnosti ega nájsť a začína sa požierať samé seba na telesnej úrovni. Tiež kríza rodiny. Toľko ľudí sa rozvádza, je tu problémy detí. Dnes vo svete sú milióny, dokonca miliardy ľudí, ktoré to potrebujú. Vidíme to na základe výskumov. Musíme im vysvetliť liečbu napravu. Nemyslím si, že je len zopár ľudí vo svete, ktorí potrebujú kabalu. Rovnako myslím, že ju nepredkladáme na silu. Nie je to ako pepsičko a nemôže byť takto predávaná. No to ale, aby sa s ňou stretli, to znamená, aby sa zaujímali. Treba stimulovať zvedavosť, vedieť viac. Chcem, aby vedeli, že kabala poskytuje odpoveď na jednu otázku. Aký je zmysel mojej existencie? Mojím zmyslom je pre kohokoľvek, kto je pripravený, aby vedeli, že existuje a v tomto meníme svet.